Zdar, vítam vás u ďalšieho videjka. Tento raz budeme poliť motor na Babetu 210. Kamarát si u Lani kúpil Babetu s tým, že je po generálke. Dal za ňu dosť veľké peniaze. Lenže vyskakovala ona, voľnobežka. Tak som motor vtedy polil. A našiel som tam toho trocha viac, ako len voľnobežku. No a vravel taktiež, že aj nové spojky tam boli. No boli tam staré ťažké, čo sa už dlhé roky nevyrábajú, a taktiež boli zodraté. Generálku to síce už videlo, ale generálku ako generálku. Tu sa kúkneme na jednu vec, čo som si vtedy všimol až pri skladaní valca. Tu nám máme párové číslo. No, asi tam nebude moc vidno, ale je tam 49. Tu nám máme ďalšie párové číslo. A je tam 61. No a čo som si vtedy všimol pri skladaní už vlastne valca, nesedeli bloky. Jeden blok bol dlhší, druhý bol kratší. Nakoniec som tam dal dve tesnenia, nakoľko som už vtedy nemal ďalšie bloky. Fungovalo to. No, vtedy sa chcel rýchlo na tom voziť, tak som mu to vtedy zložil. A vlastne toto, tu máme párové číslo 48. Je tam niečo vidno a tu máme tiež párové číslo 48. No a ešte jedna zaujímavosť na tomto motore bola celkom nízke výrobné číslo. Len škoda, že tie bloky sú nepárové. 10 tisíc a toto bola nejaká 4 tisíc. Nachystáme si vercajk. Budeme potrebovať vlastne malú golu, desinu, ktorou vlastne povolíme hlavu. Dve sedemnásky na spojku a taktiež aj sťahovák. Šrobík na 13 kľúč. Vlastne to si stiahneme oný magnet. Potom budeme potrebovať segerové kliešte, ktoré máme tu. A taktiež dvojramený sťahovák. No, ako prvé, tu máme jeden šrob, ktorý si povolíme. A je dobré ich odkladať do nejakej misky. Vopred nachystanej. Zobereme si tento šrobík, použijeme ho ako sťahovák a potrebujeme ešte 13 kľúč. Čiže ho vlastne stiahneme. No, magnet máme vonku, tu sa nám nachádza ešte kolík, takýto klin. Ten si dáme na magnet, aby sa nestratil. Zoberieme si šrobový plochovák. Pozrieme sa, čo sa v nich skrýva. Už vidím, že je tam kopa oleja. Lebo cez bufer tiekol olej. Prišiel sem na jednotke. No, tak aj je. Ako ďalšiu vec si môžeme zhodiť spojky. Zoberieme si 17 kľúč. Dobre to šlo von. Schováme. Tak to ide. Ale to je najlepšie, hlavne keď nejde von. Túto spojku si rozoberať ešte keď je motor naodený na babete. Lebo sa môže stať, že to nepoje von a už tým bude len patália. Ale inak sa to dá aj tak. No, zoberieme si ďalej sťahovák. Kde som si ho položil. Aha. Našrobujeme. Zoberieme si dve sedemnásky. Dobre. Môžeme si ho vyšrobovať. Už je vonku. No, za ten rok sa tie spojky už zodrali. Pomerne dosť. A ako som si všimol, aj to šúchalo. Obubon. Môžeme si tento remeň vytočiť von. A taktiež aj štartovací bubon. Tu sa nachádzajú dve ložiska. A taktiež sa ešte nachádza aj jedna podložka tam. Tak. Takáto tenučká podložka. Dobre. Schováme. Vonku.
Takže tu sa nám nachádza vlastne ťažká radiaca čelusť a veľký unášač. Ďalej tu je podložka a tesniace krúžky. Vymeníme. Za druhé, aby to nepretekalo, ale taktiež budeme musieť vymeniť aj toto gufero. Samozrejme, gufera budeme všetky meniť. No, toho oleja tam teda moc není. Môžeme si ešte vybrať aj tento, nech to rýchlejšie tečie. Keď máme olej vypustený, môžeme si zhodiť valec hlavou. Vezmeme si desinu, račňu malú, 4 šroby, ktoré vlastne povolíme najprv. No, sa už nachádzajú podložky, čo sme tam ostali. Valec. Pieste môžeme keď tak krúžky vymeniť. Piesť vyzerá byť v poriadku. Takže predtým sa dával nový oplec sada. Staré tesnenie, to už potrebovať nebudeme. Konkrétne dva kusy, jak som vravel. Nepárovne. No, neviem, či to je dostatočne vidno, ale každopádne tento blok je vyššie a tento je nižšie. Je to tak možno 5 desatin, ale spraví aj to dosť. A to som si vlastne vtedy všimol, už keď som nahadzoval valec. Lenže kamarát sa chcel hneď voziť, silou mocou nechcel čakať na ďalšie bloky. Tak som mu to nehal tak. No a zaujímavé predtým bolo, čo som vravil, že to bolo po generálke. Samozrejme generálka ako generálka. Jedno ložisko bolo zetkové, čiže s tými krytami plechovými, a druhé nebolo. Na kruku sa zetkové nedávajú, pretože ložiska majú byť mazané s mesou. Ďalej si môžeme povoliť všetky šroby. Samozrejme zvolíme správnu veľkosť šrobováka, aby sme zbytočne nepoškodili tú drážku. Môžeme ísť na to. Dáme do statívu. Keď máme šroby všetky rozobraté, tak vylúpneme obidve gufera tu na aj z tejto strany. No, gufer je vonku, samozrejme už ho viac nepoužívame. Ktoré je vonku. Môžeme prejsť k poleniu. Zoberieme si dvojramenný sťahovák. Blok máme shodený. Môžeme ho dať. Sa nachádza voľnobežka, ktorá sa zvykne tiež často kaziť, hlavne keď je tam nedostatok oleja. Nejakú oľa tu není. Funkčná vyzerá byť. Ďalej si vezmem segerové kliešte. Nachádzajú sa na tu dve segerky. Tretia je z druhej strany. Nejak narysované. Tu sa nachádza vlastne gufero a pod ním je ložisko. Ložiska podávame von. Sice tieto majú nabehané možno nie, ani nie 2000 km, viac na tom isto nespravil. No ale sú už ako kúkam dosť čierne.
Vadiť by to akože nemalo, ale už keď to mám rozobraté, každopádne pôjdu nové. To máme rozobraté, zhodíme si kľukovku a zhodíme ju tak, že budeme nahrievať túto stranu bloku a kľukovka sama vypadne. Dobre. Tak, ložiska tu ma ostali. No, ale ako kúkam, muselo dačo dobre dochrúmať. Ale ešte myslím, že asi na tej starej. Niekoľko táto není nejako poškodená, čiže to tam ešte bolo asi starej kľuky. To je možno aj dôvod, prečo sa menil len jeden karter. No jasné, tento je dobrý. Čiže ten druhý bol na tom asi horšie. Keď rovno nechápem, prečo nevymenilo by dva, ale iba jeden. No z tohto čo použijeme, akurát možno túto jednu segerku. Samozrejme hlavu očistiť a taktiež budeme musieť ešte očistiť aj tieto bloky, nakoľko tu je najebaného silikónu. Skontrolujeme to tí zvierka, či moc nehrkajú. Až budú hrkať, mám aj nové. Prvé bloky očistíme od starého tesnenia v prvom rade. V tomto prípade od silikonu, ale tu na je ešte od tesnenia. Samozrejme používame niečo rovné, ako napríklad tieto plátky do nožov. A jemne to. Sice sú tie bloky aké sú, ale není to zasa najhoršie. Už som videl aj horšie. Riadne vyčistíme dosadacie plochy. To bude horšie, keďže to je silikón, ale poď aj to von.